Levocká radnica, ktorá patrí k archeologickým skvostom nielen tunajšieho námestia, ale i celého Slovenska, sa po vyše polstoročí od poslednej rekonštrukcie, ktorá technologicky nebola tou najšťastnejšou, dočkala ďalšej zásadnej opravy. Môžeme hovoriť, že o 5 minút 12? Po 12. Pretože vlastne keby sme prišli skôr, tak sme nemuseli vymieňať zhnité stojky, ktoré v podstate sú z 19. storočia a vlastne za tých posledných 50 rokov nám úplne sa rozpadli. Takže po tej stránke myslím si, že aj kopec muriva bolo tak rozpadnuté, že sa muselo premurovať. V prvej fáze rekonštrukcie, ktorá prebieha od konca minulého roka, došlo k odvodneniu a sanácii vlhkosti, čo možno vnímať aj zmyslami, zrakom i čuchom. Myslím si, že už sa to prejavuje, že už tie muriva sú ďaleko suchšie ako to, čo bolo. No a musím povedať, že aj to, čo sa bandážami odsoľovalo buničitými vatami, tak to, čo ostalo na tej vate, tak vlastne svedčí o tom, že tých solí a hlavne vplyvou tých splaškov, ktoré tu neboli od 50. rokov odvádzané tam, kde mali, ale išli pod budovu, tak vlastne zasolili dokonale. V súčasnosti prebiehajú stavebné práce tak v interiéri, ako aj exteriéri, čo je viditeľné už na prvý pohľad, keďže okolie radnice pripomína jedno veľké stavenisko. Robí sa izolácia exteriérového muriva, čiže práve tej časti, ktorá bola najviac zavlhčená, to je vlastne ten severozápadný roh. Stavebné práce prízemia radnice sú viditeľné na jej severnej, západnej a najmä južnej strane smerom k evanjelickému kostolu, kde vznikli ďalšie nové vstupy do budovy. Sú vlastne otvorené všetky tri otvory, ktoré v podstate aj ostanú otvorené do budúcna. Je to vlastne to predajné krámikové okienko na strane západnej. Je to z bývalej lekárne ten portál, ktorý bude aj vstupom, aj predajným okienkom smerom do podľubia. A tretím je v podstate vchod na miesto tej tabule Jana Amosa Komenského. Práce v interiéri prízemia sú aktuálne zamerané na elektrickú a internetovú infraštruktúru. Vo vnútri momentálne sa hlavne realizujú práce káblov a rozvodov inžinierských sietí, to čo má byť pod omietkami. Svetla, ktoré tu budú? Konkrétne v tejto miestnosti budú dva lustre, ktoré budú nepriamo nasvecovať aj vrch klenbu, aj spodok. Bude to kombinácia reprezentačného osvetlenia sály s možnosťou bodového nasvetlenia prvkov. Cieľom stavbárov je, aby skôr než začne zima, bola radnica opäť pripojená na systém vykurovania. Lebo snahou je, ako ste už mohli vidieť, aj zatepliť. To znamená, že už sa izolujú hydroizolácie a pôjdu tepelné izolácie, lebo do jesene by chceli dať podlahové kúrenie aj s tou krycou vrstvou betónu, aby sa dalo vykurovať a cez zimu ďalej robiť plynulo, aby neboli práce prerušené. No a to znamená, že po tých inštalatéroch sa vrátia naspäť stavbári, aby práve tieto vrchné potiery nad vykurovanie mohli zrealizovať. Plné ruky práce majú aj archeológovia, ktorí v úvodnej fáze odhalili pod najmladšími vrstvami farie pôvodné maľby z rôznych období. Momentálne však preladili na murárske remeslo, ktoré tiež ovládajú, vďaka čomu bez problémov doplňajú chýbajúce vrstvy omietok. Najprv sa to všetko očistilo. Pri odkrývaní sa našlo písmo gotické, aj levocký erb, ktorý už je v novšom období. A teraz sa to teda hrubovalo, napúšťalo, spevňovalo postupne. Teraz nahadzujeme vlastne jemnú finálnu omietku, ktorá bude teda takto vyzerať ako momentálne, potom sa ešte dá natier retuš. Také novum, že vlastne bude sa predatovávať vznik levockej radnice. Práve tento trakt predstavoval to najstaršiu dobu, čo je zaujímavé. Potvrdilo nám ďalšie datovanie dosiek, ktoré sme našli zamurované ako podlahové dosky pri týchto dvoch vstupoch. Takže máme tri podlahové dosky datované rokom 1415. Stavebné práce podľa slov autorky projektu postupujú podľa plánu a všetko nasvedčuje tomu, že ak nenastanú neočakávané komplikácie, termín dokončenia tejto fázy rekonštrukcie radnice maj 2023 by mal byť dodržaný.